Takže ahojte, vítajte v prvej časti tohto seriálu, kde budeme ochutnávať rôzne štiplavé chili. Momentárne máme v rukách habanero yellow, má to 100 až 350 tisíc kovelových jednotiek a musíme ho zjesť a celé požuť na jeden krát. Uvidíme, čo to s nami urobí. Na zdravie. Začal tak jemnúčko, decentné, slabé. Keď sa dostane do krku. A čo mu štipať nos. Stále sa to dá, ale už to skrkla krk. Až teraz mňa, nejaká 20 sekunda. Ešte to ide hore. Začína sa štikutať. Ešte nepíšte, čakaj. Až keď budeš musieť. Ja mám zíde, ale nepíš. Oh. Nepíšte, nechajme, že dokedy to bude taká silná pálava. Aspoň to dve minútky, skúsme vydržať. Ja ešte skúsim chvíľku. Je to asi najštipavejšie, ak som kedy jedol. Pomáha to mlieko. Nezaštím aj ja. Myslím, že vybehla. Konec. Nič horšieho som v živote nejedol. Ani ja. Mlieko pomáha v ústach. Ľudia tu už je lepšie. Ja som plakal. Ja. Už budeme vypeliť. A toľko to zlieka som už dolepil. A nie, ešte. Maťka, zbehni si kurom ešte mlieku na balkóne zobrať. Uh-huh. Skrinky, no. Kde pivo? Omenila to ústa, asi to pomáha. Ďakujem pekne za pozornosť. Na budúci sa stretíme pri niečom silnejšom.